Jo, zdravím vás pri novom videu, zdravím vás Dáca a dnes je tu s nami host a volá sa, že Miňo. Čau. Čaute. No. A čo ideme ako prvé hrať? Neviem, ja by som zapol asi tú klasickú Blavy dvojku. Môžeme. Dobre, čo dáme? Arenu? No ja som vlastne na umiznať, ako chceš. Môžeme dať arenu. To je dobrá. Taká to najľahšia mapa. Taká začiatočnícka. Inak už som získal spírku, takže pohoda. OK. Ja už mám tiež. Ja rozmýšľam, že čo si dám, ale asi si dám to Azu Drive a to je Warlord, Knife a dáme si. Ale... Zabil si oči? Ja som ho zabil. Ukáž. A to ešte nevidím. No, no, vyzerá to tak ja si asi dám ten bow, dagger si, knife a tak ďalej. A možno... Ja to tak, že z toho to zrúbnem. BUM! Dobrý. No. 3, 2, 1. Yes! Ja som typkovi trafil 30 s lukom. Čo ja nie som ani dobrý s lukom. Nie. Dobre. Ja neviem, že som reálne len only knife a only sniper. To je všetko, čo vrávam. Tak to je dobré. Nie. Ja sa sekla. Ale ja som dlho ostatné zbranie nepoužil len only knife a všetko only sniper. To bolo všetko. No. Musím byť teda aj s inými zbraniami. No. Nielen s tými onými. Ty si ho hitol? Bum. Čo? Nič. Okay. Nie, 40. Bum. OK. 520 damageov. Kurník. Ideme toto. Dobre. Sa netrafím ani. Normálneho netrafím. Opa, pekný. Mi sa nepáči na tomto mojom skine, čo mám na knife, že keď sa už netočí, tak je škareda, že je iba na jednom mieste. Ale keď si zapnem emote, že je to lepšie. Pekne, si mi ho vypopal. Díky. Ja mám karambit. Ja som rozmýšľal, že či karambit, alebo tento knife. Opa, seklo mi to asi. Nie, oni už používajú RPGčka. Výborne. O nie, Výborné. to som videl. Tak majú RPGčka. Zatiaľ. Díky. Kámo. A vlastne v čom je dobrý ten skin, čo máš? Akože páči sa mi, že tak backstepneš ho pekne a Nevidím sa to. proste môžem robiť toto. Mne sa nepáči, keď sa tak veľmi akože krúti, ale zase je pekný. Veľa ľudí ho používa. No. Ja si dám teraz to RPGčko. Že Banisov je horšie ako karambit, veď vlastne to není... To je to isté. Inak vedel si o jednom bugu? Taký rýchly bug? Ako si rýchlo nareloaduješ zbraň? Nie? Nie, ja som zle klikol. Skoro som mohol dať backstep. A mu idem, no pekne. Keď RPGčkom dáš a objaví sa ti taká ikonka, jak si napredol, sa ti vybehne taká ikonka a dojde až na koniec a objaví sa ti druhá ikona na toho reloadovania,
tak prebehni na druhú a potom na prvú zbraň a budeš mať reloadovanú zbraň. Aha, okej. Poď, Díky za radu. No, vyskúšaj to v tomto rounde. Uvidíme. Ono je to dobré, keď dáš... máš napríklad Azul Drive a Sight, hej? Sa ti prebíja a nechceš tak dlho čakať. Tak čakáš iba tú jednu, lebo keď prepneš potom na druhú a prvú zbraň, tak sa ti neprebije. A keď chvíľu počkáš, tak sa ti dá no sa ti jednoducho to pre-reloaduje. Díky. Vyskúšaj. Môžem povedať. Vystrelaj a uvidíš. Okay. Ja som chcel to odpaliť a ja som typkovi nechťať... Není to ten jeden typek, proti ktorému sme hrali? Lebo sa mi zdá veľmi povedomý. On to totiž to je. To jak? Ma dal z knifeu. Podľa mňa tento, jak sa volá? Balisong je lepší akože v animácii. A tento je tak, že sa ti iba krúti okolo prsta. Ale zase obidva majú také tie dve muchy v sebe. Uha. A tento mám to ide dobre. Hej. Škoda, netrafil som. Joj, to bolo pekný kill. Ja ale... Nechci, že to tu troška rýchlejšie darí. Trošku hej. Sa mi zdá, že trošku opa. No. Ojoj. Toto nevyzerá dobre. Ja potom dal vecte, lebo sa mi tento týpek dá. Dobrý večer. Najhoršie pri knife je, keď... Dobre, nechce sa mi. Bum. Ja neviem ani koľko mám... No. Nabojov. Uha. To neukazuje, no. To je najhoršie na to. Mne to niekedy neukazuje, ale... Nie, ani to neviem trafiť. Nevadí, ahoj to. Hej, však dáme, len nejak ťa obieham v tabulke. O 3 damage naviac. Okej, vidím. To čo je za týka? Bole? Ja tým sa teleportoval normálne. Kurník, ja sa neviem trafiť. Nie, ja som... Bum. Dobrý večer. Nie, jak? No dobre. No dobre, ideš spamovať. Emko. Dobre. Ja si tu dám takú prvú vec. Bum! Jak ma zabil? To by som chcel vedieť. Pekná. Jak? Díky. No dobre, ide. No, dobre. Tak ja mu urobím takúto istú vec. Ja tiež. Ráno máš to. Ježišmária, to je najviac.
najlepšia vec, ktorá môže existovať vonom. Bum, 250. Bum, 1 stovka. A bum! Ty ma nech predbiehaš. Ja? Áno, pozri sa do tabulky. Ja, hej. Troška. Hej, troška. Bum, 100. Čo za týka? Ale ja mi nie celkom vedieť. No ja som dobrá. Rád by som vedel, že jak. Si ma predbiehol. Jakže som dal 4. A 2 asisty. Počúvaj, teraz čo mi chceme? Buď hardcore obi 2v2, alebo rankedy 2v2. Vieš čo, môžeme si ten hardcore parkour. Aspoň uvidím moju knajfu. Jak sa neone. Parkour je asi jedna z najťažších vecí, ktorá môže existovať. No, to je pravda. Jak? Počkaj, ja to som tu. Veď. Nie. To jak? Jak? Ja nemám úmyslu. Oni ani raz nezomreli? Jejo. Takže ja keď zomrem, teraz sa spavním tu. No, ďalší checkpoint. Vidím. Šikulaši. A ja som tu. Opa. Už som mŕtvý. Nie. Dobre. Ja nezvládam tie tvoje skilly. Ježišmarja, mne sa to furt neotača. Keby tu boli daggersy, no. Ani nie, kámo. No to by bolo moc ľahké, keby sme mali luk daggersky a také veci. Že vieš, vybrať zbranie by sme si mohli. No, ja mám zabíjať sa, to by ešte bolo. No, nedá sa tu? Nie. Škoda. Nie. Nemôžem. Nekonečná, čiže máme nekonečno životov. Zrážko, ne, ja som to nedal. Je to slučám vtedy, ja si to vždycky myslím, keď idem niečo robiť. Že tiež tam nebudú... No, dobre. Veď. Hopa. Ty si, kde teraz je? Jak? Vyzerá to tak. Nie, ja neviem dať. Ja som... Ne? Aha. Zabudol som. Ty jak to vieš naspamäť? Ja som zlý v onom parkoure asi. Nie! Ja furt vidím, že to je cesta. Dobre. Toto je zlá. Dobre. Nie. Typci nás nejak dobiehajú. Nechcem nič hovoriť. Nie! Yes, som tu. A už nie. Ja sa snažím. Ja utekám. Nič. Dobre, pekné. Dobre, to by si mohol dať. Po dvoch to skač. Je to ľahšie. Dobre. Nie, ja som spadol. Prosím, máš to?
Do 2 sa hrá? Koľkokrát som zomrel? Zomrel som 33 krát. Ale mňa neodradí. Nie! Ja už som bol tak ďaleko. Nie! Super, pekná. Nie! Som tu. Kde to je? To akože tam mám nejak doskočiť? Na to, že tú platformu? Mne to nejak seklo. Že padám furt dole. No, dobre. Ty si tam? Nie. Dobre, paráda. Nie, som to chcel preskočiť. To by sa dalo. Nie, nevyzerajú tak veľmi. Opa, dobre. No nič. Teraz, jak pani zostaje na dobehli automaticky. Dobre. Dobrá. No, ja sa nechám zabiť, lebo ja som dobrý. Nie, ja som... Čo robím? Dobre, dobre, jest. Co tu, to by ste mohli dať, vyzerá tu fajne nejaká. Nie, tu je... Čo? Nie, ja to nedám. Ja to nedám. Co tu je? Nie, kurník. Ja to všetky preskákávam. Sa snažím preskočiť. Nie. Hop. Čo? Dobre, ja to urobím mojou onou taktikou. Ani ja. Ale ja som tu. Jakže mi to nedáva? Mne to nedalo, ne? Dalo ti to? Ja sa spadám dole. Je spoľahlivá na teba. Bo mne to nejde. Ja padám furt dole. Dobre. Ja som dobrý. Hej, choď. Jest. Hej, všimol som si. Ideme na to. Nie. A ty si niekde preč? Jakže si v tom taký dobrý? Poď. Nie. Však aj ja hrávam toľko parkourov, že to by si sa mohol zblázniť. Ja nič nejdem hovoriť, lebo ja som dobrý. O nie, typci sú na červenej. Na fialovej. Nie. Jest. Nie. Dobre, ideme na to. Typci sú vpredu. Hej, to odkiaľ máš? Nie! Hej, dobehávajú. Môžeme.
Nevadí. No, nevadí. No, takže, teraz ideme na rankedy. Dostal som 2 kľúče. Čo zablokujeme? Ty si zablokoval arenu? Haló? Neviem. Vyzerá to tak, že asi niečo sa stalo. Dajte mi chvíľu. Dobre. Zatiaľ hráme bez... No, ahoj. Ty si zablokoval... Nie, neviem. Ty si zablokoval arenu? No, asi ešte. Ja som dlho nehral rankedy, čiže ja neviem ani ako... Nie, ja som mŕtvý. Jednoducho musíš vyhrať. S tým, čo máš. Nie, má knajfu, ale má extrémne málo. A najitoval som ho z Azul Drive. Čo má tam len to, že ohnie, tak ja si dám, že ten najviac ulogov, čo používam, aj že extrémne dobrý. Dáme si, že Deco... Pozor! Deco X, vieš? Flamethrower a Deco X. To je také tie spamovacie veci. Ja som mŕtvý. Nevadí, počúvajme. Musíme to dať. Ty máš tuto? Flamethrower. Mne sa páči extrémne Knack Daggersy. A nie, kámo, to je pekné. Jednému som bol strašne žvira. Ja som jednému dal, že 39. Kámo, ja keď som mohol tak dať aj kopírejka. On mi kopíruje cardbox. Dobre, jeden rip. Karambit. Zabil som si karambita. O nie. Ja mi natáčame. Rád by som vedel, že čo to je za meno. Ja by som sa spýtal, že my natáčame. Áno, my natáčame. Zabudol? No, troška. Jo, to je pekný. Kurník. Dobre, 39. Alebo ak nie... Jeden, ale tento nenaj. Tento nenaj. No. Dobrý. Poď. Nie. No, dobre. Samo všetko kľúčové je, že najzácnejšie. A vieš, Nie, ja sa zabijem sám. Pomoc. poznám, že jediného youtubera, čo má všetky kľúčové zbranie. Tak to je super. Oj, škoda. Odkiaľ nabrali 3 body? To ja neviem. Dobre. Nie, to je tlačítko. Nie. Ja neviem, čo je s mojou klávesnicou, kurník. No dobré. Môžeme skúsiť nabrať, že Ranked Diamond alebo čo platinu skúsme. Nie. Do dosiahne Arch Nemesisu môžeme mať zadarmo skiník. Hej. Skúsime? Hej, môžeme, ale to je trošku horšie. Ja neviem, práve že ja som nikdy nebol Arch Nemesis. A ja som tiež nikdy. Poznáš sa môjho spolužiaka Davida, Brusa. Áno, ten sa mi zdá, že už bol niekedy. No, hej, on mal Arch Nemesis rank. Pekne. O nie, dobre, jeden. Kde je? Nie. Where are you? Nie. Keď nie... Skrytne sa nám síce rank, ale nevadí. No ešte aj bude auto dávať, no počkaj. Jaj, tie ranky sú... Ježiš. Ja som mal Evo. Opa.
Moja klávesnica. Ja by som, že Distortion by som nechal, hej, Distortion by som nechal. Ja by som... Lenže jediné, čo mi to vadí, je táto flashbang a medkit. A ty si mi... Ja ti je tu asi vážne one. Dobre, čo máme teraz one? Takže zoberiem si toto, asi side, alebo ruky a Warhorn. No tak aj ideme. Ja tiež mám to. Ja som extrémne zvyknutý na to, že ja som bol akože veľakrát som bol z jak sa to volá? Že iba s daggersami. Veľakrát. A to je ten problém, že prečo ja mám problém. Nie, tak to máme stavenú teda riadnych. Ja sa idem dokempiť. No asi môžeme dokempiť. Máš najprv pištolky? Hej, som si ich minule kúpil. Jak? Dobre. Dobre, ideme najviac spamovacie veci. Dobre. Ja som si dal, že granát naučil. Ja si idem vyskúšať prvýkrát tú spírku, ešte som s ňou nehral. No možno raz. Ja som si hral. Je celkom dobrá, ale niekedy aj na úno. Akože keď napríklad, že niekto spamuje, tak je aj celkom nahodnutá spírka. Nie. Koľko máš? Asi 410. Toto je posledný model, čo si ja môžem dať. Musíme rozmýšľať. Dobre, dáte sprej. Puk, nie. Ja by som si nedal. Bum! Zabil som. Jedného. Dobre. Či toto Distortion je, že dobrá zbraň, akože keď hodíš molotovku a také veci. Veď ja som si mohol vziať molotov. No, presne. Na to tiež mám. No, pomeň, prosím. No. Ty si dobrý. Nie, už nejde premieňam, to je najhoršie. Ja som si vykutekala. Že môžem týmito zbraňami dobre hrať. To čo on robí? Hej? Nie, ja som mŕtvý. Ja sa tu zakepím, nie. Som si mal dať asi RPGčko. Asi! Joj! Veľmi zle. No, to máš pravdu. Nie. Bang, chicken. Bang. Jak sa to hovorí? Bro. Dobre, poď. Nie. A neviem, čo ma pán malo. Neviem, čo si to práve. Pomoc, ale poďom, poď. Jeden. Nie. Ale dostávam extrémne veľa tých perál. Že extrémne veľa. No, kamu ja teraz ľutujem, že som si dal, že Distortion, veď ja s ním neviem ani hrať. Paráda. Reálne na čo ho mám, ale že vraj má ísť, vraj mu sa nejaká, že nová zbraň, že vraj nejaká limitka. No tak to asi bude mať... Opa! Pekná. No, ale počujem ťa, ale to klamiem ťa, lebo to stojí, by to malo stať... Na druhej strane, tam. Ty... Poďme, to musíš dať, to musíš. Bum. Ešte budeme spamovať. No, ja idem riadne do minusu. A ja? No,
Asi takto. Takže dajte like, odber a ja sa s vami lúčim. A ty čo? Tak. Tak čaute.